Zdravím, v dnešnom videu si povieme niečo o tom, ako vytvoriť tvoj vlastný infoprodukt. Určite si počul príbeh o niekom, kto zarába peniaze počas toho, ako spí, lyžuje v Alpách alebo sa opaluje na pláži niekde v Karibiku. A teraz sa ťa spýtam, myslíš si, že niečo také je možné? Mohol by si niečo také dokázať aj ty? Odpoveď je jednoznačná. Určite, že je to možné. Ja ti ukážem, ako zarábať peniaze počas toho, ako sedíš v parku na kávičke. Najväčšou výhodou informačných produktov je, že sa dajú stiahnuť z internetu. Jednoduchá predajná web stránka môže predávať tvoj infoprodukt úplne automaticky. Takzvaný infopodnikateľ vyrába a distribuuje informáciu. Ak chceš zarábať peniaze týmto spôsobom, tak tvoj biznis bude balenie informácií do reportov, e-bookov, videí alebo audionahrávok. Povedzme si, prečo je predávanie informácií fantastický spôsob, ako začať svoj vlastný infobiznis. Poprvé, minimálna počiatočná investícia. Ak si porovnáš infobiznis napríklad obchodom s oblečením, kde potrebuješ 20-30 tisíc eur len na to, aby si otvoril, online biznis môžeš rozbehnúť za približne 100 eur. Doména, web stránka a e-mail responder je všetko, čo potrebuješ na to, aby si začal svoj infobiznis. Po druhé, vysoká marža. Keďže predávaš digitálny produkt, náklady na dodanie tvojmu zákazníkovi sú minimálne. V prepočte možno zo pár centov. Po tretie, vysoká kvalita života. Ako infopodnikateľ máš úplnú slobodu. Žiadny šéf ti nehovorí, čo máš robiť, nebežíš klasický obchod, nemáš zamestnancov. Iba ty a tvoj počítač robíš odkiaľ chceš a kedy chceš. Po štvrté, predávanie beží na autopilota. Ako náhle vybuduješ svoju predajnú web stránku, môžeš odletieť na dovolenku do Grécka, popíjať víno a kochať sa výhľadom, pretože tvoj počítačový predajca urobí všetku prácu za teba. Po piaté, veľká návratnosť za málo práce. Najlepšie na tom, že si infopodnikateľ, je fakt, že prácu urobíš iba raz. Stravíš určitý čas tým, že vytvoríš nejaký infoprodukt alebo e-book, audionahrávku alebo video. Ale potom tento produkt predávaš znovu a znovu, niekedy aj celé roky. Takýmto spôsobom sa zakladá tzv. Pasívny príjem. Peniaze, ktoré idú na tvoj účet bez toho, aby si preto niečo urobil. Pozrime sa teraz, prečo ľudia kupujú informácie. Internet je výborný nástroj, ktorý nám umožňuje získať informácie veľmi ľahko. Tak prečo by ľudia kupovali informáciu? Iste na internete nájdeš všetko, čo ťa iba napadne a väčšinou ťa to nebude stať ani cent. Problém je nájsť informáciu, ktorú práve potrebuješ, alebo si ju dať dokopy z veľa zdrojov, kde nájdeš iba kúsky informácií. Väčšinou sa takéto hľadanie skončí neúspechom, hlavne ak hľadáš niečo veľmi špecifické. Ak dodáš zákazníkom usporiadané a ľahko nasledovateľné infoprodukty, bez váhania ti odovzdajú svoje peniaze. Ľudia, ktorí nemajú čas, radi zaplatia za informáciu, ktorá je veľmi zrozumiteľná a ľahko pochopiteľná. Ak im ušetríš čas, tak vyťahnú kreditku a hurá, máš prvý predaj. Skutočnosť je taká, že ľudia vždy kupovali a vždy budú kupovať informácie. Vysvetlíme si teraz, čo je to ten infoprodukt. Môže to byť e-book, CDčko, video, teleseminár, členské web stránky, všetko, čo nejakým spôsobom poskytuje informáciu tvojmu zákazníkovi. Príkladom by mohol byť manuál s podrobným návodom, ako zhodiť zo pár kýl a zbaviť sa tuku. Alebo môžeš urobiť presný návod na to, ako začať svoju vlastnú firmu na čistenie kobercov spolu s podnikateľským plánom, predlohami na faktúry, vzory e-mailov potenciálnym zákazníkom a tak ďalej. Môžeš natočiť video, kde naučíš ľudí tancovať tango, zozbierať databázu receptov alebo napísať software, ktorý bude učiť deti angličtinu. Zoznam je nekonečný. Začni rozmýšľať o skupinách ľudí, ktorí potrebujú informáciu. A teraz sa pozrieme na top 7 odvetví pre infoprodukty. Poprvé, ako na to. Ako opraviť auto, ako požiadať o zvýšenie platu, ako naučiť vášho psa, aby si sadol. Tieto produkty budú vždy populárne. Po druhé, ako zarobiť a biznis informácie. Toto je pre ľudí, ktorí chcú zarobiť extra peniaze, začať svoj vlastný biznis alebo dať výpoveď o ich nudnom zamestnaní.
Po tretie, zdravie a fitness. Koľko všelijakých diét niektorí ľudia držia. Niektorí skúšajú niečo nové každé 2 mesiace. Koľko mladých chalanov chce mať kocky na bruchu. A koľko dievčat chce vyzerať dobre v plavkách. Po štvrté, osobný rozvoj a vzťahy. Ako zachrániť manželstvo, byť lepšia matka a žiť spokojnejší život. Tento druh informácií dáva ľuďom možnosť viesť kvalitnejší život. Po piaté, ako ušetriť peniaze. Každý chce ušetriť peniaze. Nauč zákazníkov, ako vyjednať lepšiu cenu na trhu niekde v zahraničí alebo kde nájsť a používať online kupóny. Po šiesté, tréning a zručnosť alebo učenie sa nových vecí. Čokoľvek, kde ľudí naučíš novú zručnosť, kvalifikáciu alebo remeslo. Po siedme, cestovanie a životný štýl. Toto je veľké odvetvie s kopou možností, iba taký cestovný sprievodca je nekonečný odbor, musíš ale prísť niečím výnimočným, čo poslúži špecifickej skupine ľudí. Prvá vec, ktorú musíš urobiť, je sadnúť si a porozmýšľať, prečo chceš tvoj vlastný biznis. Je to pre peniaze, mať viac voľnosti a nezávislosti, čo vlastne očakávaš od tvojho online projektu. Je to tá najdôležitejšia vec, ktorú musíš urobiť, keď začneš svoj biznis. Začať svoj biznis bez presne stanoveného cieľa je ako hľadať poklad bez mapy. Dá sa síce začať aj bez toho, ale môže sa dostať niekam, kde si vôbec nechcel byť. Vyber si správne miesto určenia. Predstav si svoj vysnívaný život, keď premýšľaš nad tvojim cieľom. Čo chceš naozaj od života? Chcel by si žiť na dedine, alebo vlastniť vilu a silný motorový čln? Chceš chodiť lyžovať, alebo mať športové auto? Nezabudni, že zarobiť peniaze je iba časť úspechu. Postav svoj biznis okolo tvojho životného štýlu. Ak chceš životný štýl, ktorý ti umožní robiť, čo chceš, cestovať kam chceš, žiť kde chceš, tak potom infobiznis je pre teba dokonalý. Podľa mňa je veľmi dôležité, aby si to všetko spísal na papier. Rozhodni sa, čo chceš v živote dokázať, zisti, koľko to stojí a poznať si dátum, kedy to chceš. Potom si daj záväzok, že tie peniaze musíš zarobiť. A znovu opakujem, je veľmi dôležité si to všetko spísať. Teraz, keď presne vieš, čo chceš, máš dobrú šancu pre úspešný začiatok. Čo chceš urobiť, je vygenerovať nápady, ktoré zodpovedajú tvojim skúsenostiam. Najľahšie je písať o koníčkoch, aktivitách a zručnostiach, ktoré poznáš veľmi dobre. Píš o veciach, s ktorými máš veľké skúsenosti. Takisto nesmieš zabudnúť, že nápady, ktoré budeš generovať, musia zarábať peniaze. Takže musíš ísť na miesto, kde ľudia utrácajú peniaze. Zisti, čo kupujú, pretože je veľká šanca, že im môžeš predať viac toho, čo už kupujú. Môžeš to vylepšiť, alebo tomu dať trochu inú dimenziu. Pri hľadaní nápadu je dôležité, aby si našiel príležitosť na trhu a až potom urobil produkt. Urobiť produkt a potom ho nútiť ľuďom je návod na neúspech. Predtým, ako sa rozhodneš pre produkt, musíš kompletne preskúmať daný trh. Byť originálny a vytvoriť unikátny produkt nie je recept na úspech, ale dobrý spôsob, ako ísť hlavou proti múru. Uvedenie úplne nového produktu na trh je vhodné pre veľké firmy, ktoré majú hlboké vrecká. Ak ľudia už nekupujú produkt, ktorý je podobný tomu tvojmu, tak by zabralo veľa času a peňazí presvedčiť trh, že tvoj produkt je to, čo chcú. Čo musíš urobiť, je nájsť produkt, ktorý ľudia už kupujú. Potrebuješ preskúmať produkty, ktoré sú veľmi populárne a vytvoriť tvoju vlastnú verziu. Nájdi produkt, ktorý ľudia aktívne hľadajú a daj im verziu, ktorá je oveľa lepšia alebo je viac špecializovaná na určitú časť. Predávaj to, čo ľudia kupujú. Je to vzorec na úspech. V prvom rade začni zhromažďovať nápady. Bež na miesta, kde ľudia utrácajú peniaze. Dobré miesto pre začiatok sú časopisy. Časopisy žijú z peňazí, ktoré zarobia na reklame. Šikovní inzerujúci nebudú utrácať peniaze na niečo, čo sa nepredáva. Bež do novinového stánku a pozri sa, ktoré odvetvie má viac časopisov, ktoré sa venujú tej istej téme. Pozri sa dovnútra časopisov a zisti, čo sa predáva. Časopisy sú super pre generovanie nápadov. Ďalší dobrý zdroj nápadov je eBay. Je to najväčšia aukčná stránka online. Pozri sa na kategórie, ktoré tam sú a dobre ich preskúmaj. Navyše eBay ti dáva výborné nástroje, ako zistiť, ktoré veci sú práve v trende.
V tomto štádiu iba zhromažďujú nápady. Urob si zoznam. Teraz, keď máš zopár nápadov, prišiel čas ich vyhodnotiť. To, že ľudia utrácajú na určitý produkt, ešte neznamená, že ho za A hľadajú a za B kupujú online. Treba zistiť, koľko ľudí hľadá produkt, ktorý je podobný tvojmu online. Ja osobne na tento účel využívam Google Keyword Tool. Je veľa služieb na internete, kde sa táto informácia dá získať. Zisti, či tvoj produkt bude hľadať dostatočný počet zákazníkov. Ďalšia vec, v ktorej ľudia robia často chybu, je, že zavrhnú nejaký dobrý nápad len preto, že zistili, že by mali nejakú konkurenciu. Konkurencia nie je zlá vec. Nestrácaj tvoj čas na produkt, o ktorý sa zaujíma veľmi veľa ľudí a nie je tam žiadna konkurencia. Títo ľudia nechcú utratiť peniaze. Konkurencia je pre teba dobrá vec. Dokazuje to, že ľudia kupujú. Len preto, že tvoja konkurencia predáva produkt, ktorý je podobný tvojmu, neznamená, že nemôžeš predať tomu istému zákazníkovi. Tento zákazník má peniaze a kupuje. Nepokúšaj sa predávať ľuďom, ktorí nemajú peniaze. Pozri sa na seba. Koľko kníh si kúpil o niečom, čo ťa zaujíma? Ľudia si kúpia viac ako jeden infoprodukt, ak sa vášnevo zaujímajú o problematiku. Keď budeš robiť tvoj prvý produkt, budeš to chcieť urobiť čo najrýchlejšie a zrealizovať ten prvý online predaj. Ale naštudovanie si problematiky, ktorej sa tvoj produkt týka, je veľmi dôležitý krok v budovaní tvojho online biznisu. Treba ten produkt urobiť veľmi kvalitne. Správne zvolenie odvetvia a produktu môže znamenať rozdiel medzi biznisom, ktorý prináša peniaze po kvapkách, a biznisom, ktorý ti bude posielať peniaze na tvoj účet do konca života. Aby si čo najrýchlejšie nakopol tvoj infobiznis, vytvor produkt, ktorý urobíš jednoducho a rýchlo. Začal by som krátkym reportom. Pozri sa na tento obrázok. Na začiatku chceš dať iba nohu do dverí. To zabezpečí lacný report. Keď nazbieraš trochu skúseností a predáš zo pár reportov, tak môžeš napísať e-book alebo vytvoriť online kurz. Vytvoriť informačný produkt je oveľa ľahšie, ako si väčšina ľudí myslí. Všetko, čo robíš, je zistíš informácie a zabalíš ich do nového obalu. Než začneš písať, musíš vedieť všetky otázky, ktoré tvoj zákazník bude chcieť mať zodpovedané. Ak napíšeš infoprodukt, ktorý zodpovie všetky otázky, budeš mať spokojných zákazníkov a úspešný biznis. Čo môžeš urobiť, je prihlásiť sa na internetové fóra a zistiť, aké otázky sa členovia pýtajú, aké majú starosti, akým nástrahám čelia, aké hľadajú riešenia. Ak si zvolil odvetvie, v ktorom máš skúsenosti, tak by pre teba nemal byť problém zodpovedať na väčšinu otázok. Našťastie v dnešnej dobe je veľmi jednoduché získať odpoveď aj na otázky, na ktoré by si nevedel odpoveď, a to online. Ale over si z viacerých zdrojov, že daná informácia je správna. Ďalší bod bude, že si zorganizuješ všetky informácie. Všetky zápisky, výstrižky z časopisov, výtlačky zo zisťovania informácií online si rozstredíš na kôpky. Toto budú tvoje kapitoly. K písaniu ti pomôže, ak si urobíš mindmap tvojho reportu alebo e-booku. Začni kapitolami a rozdel ich na jednotlivé sekcie. Porozmýšľaj, aké informácie musia byť obsiahnuté v jednotlivých sekciách. Ak by si mal stále problém s písaním a nevieš ako začať, tak ti dám jeden výborný postup, ktorý používam ja. Takže poprvé úvod. Ja pomáham, napíšete komu, aby riešenie problému a nejaký benefit. Čiže napríklad ja by som povedal, pomáham podnikateľom, aby sa naučili predávať ich produkty online a mohli zarobiť viac peňazí. Po druhé, stretli ste sa niekedy s takýmto problémom? V podstate by ste im dali otázku, či sa stretli niekedy s takým a takým problémom, a popíšete ten problém. Po tretie, ja áno, a môj príbeh, ako som sa s týmto problémom stretol. Po štvrté, príbeh, ako som dokázal tento problém vyriešiť. Po piaté, výsledky, uvedete nejaké výsledky, čo dokazuje, že ste ten problém vyriešili. Po šiesté, tento bod ja nazývam starý svet versus nový svet, alebo mýty a trendy. V podstate ľudia niečomu verili, čo nie je pravda, alebo vy ste im ukázali nejaký nový smer, nejaké nové riešenie problému, preto tomu hovorím starý svet versus nový svet.
tam im to všetko vysvetlíte, popíšete mýty alebo nové trendy. Po 7. riešenie, táto časť by mala tvoriť 80% obsahu, keďže to je riešenie celého toho problému. Po 8. najbežnejšie chyby. Takže po 9. prvá úloha alebo úlohy, ktoré treba urobiť hneď. Je dobré dať nakoniec e-booku alebo nejakého reportu tento bod a dať im nejakú úlohu, ktorú musia hneď teraz urobiť alebo či majú začať, pretože väčšinou si ľudia prečítajú nejakú knihu a nič neurobia. Prečítajú si knihu a tam to skončí. Keď im dáte nakoniec nejakú úlohu, tak je to dobrý spôsob, ako ich naštartovať. No a máme tu posledný bod, aký veľký by mal report alebo e-book byť. Nezabúdaj na to, že infoprodukty sa kupujú preto, aby ľudí niečo naučili, vylepšili alebo vyriešili problém. Nie pre pobavenie. Takže ľudia si ich nekupujú podľa toho, koľko majú stránok, ale podľa toho, aký benefit alebo výhodu im prinesú. Takže je najlepšie byť stručný a rozprávať k veci bez zbytočných omáčok. Ak tvoj produkt naučí zákazníkov niečo, z čoho budú mať veľký osoch, zaplatia bez toho, aby uvažovali, koľko stránok bude infoprodukt mať. Takže to by bolo všetko o infoproduktoch. Dúfam, že sa naučil niečo nové a už sa nevieš dočkať, keď napíšeš svoj prvý infoprodukt. Ako tento produkt predať, sa dozvieš v ďalších videách. Takže ak si vydržal až úplne do konca, tak ďakujem za pozornosť a stretneme sa v ďalšom videu.